Vidíte, vážení spoluobčania, takéto tanky tu cez Handlovú prechádzajú denne do poludnia, 4-5 kamiónov popoludní tiež tak. Ja sa pýtam, na čo potrebuje Slovenská republika alianciu NATO, na čo potrebujeme tanky, na čo potrebujeme armádu, na čo potrebujeme vojnu, do ktorej nás zatiahla Amerika, Slovana proti Slovanovi. Na čo to potrebujeme? Prečo plníme vôľu oligarchov a rozhodli sme sa zabíjať nevinné ženy, deti, starcov, Slovanov, len preto, aby americkí oligarchovia cez Európsku úniu mohli bohatnúť. Mať veľké konta, ovládať pomaličky celý svet. A my im to dovolíme a nie sme schopní s tým spraviť absolútne nič. Dokedy?